zápasníky, tak keby si nám mohla vyhodnotiť celý ten priebeh zápasu, aký bol to? Tak bol to veľmi ťažký zápas, som už nečakala, aj čo sme s Aničkou hrali pred tým zápasom, tak boli naozaj veľmi ťažké. A teraz si bereme tak, že sme tak nejako akože ešte v príprave pred tými turnajmi, ktoré by sa teda nakoniec mali začať, takže ja som rada, že som mohla zahrať tak dobrý zápas. V tom tretom sete sa to zrejme lámalo na začiatku, čo tam bolo najdôležitejšie z toho pohľadu, aby ste vytiahli na tom konca? Tam rozhodovali úplne maličkosti aj v koncovkách tých prvých setov, takže naozaj to bolo úplne o úplných drobnostiach, takže na začiatku sa mi podarilo udržať si servis a breaknúť Aničku, takže to bolo už potom, takže som si viac verila. Sú to prvé aké také súťažné zápasy, na akom takom hernom komforte, kde by si to mohla vyjadriť sa cítiš, že na aký úrovni tvoja hra momentálne? Ja si myslím, že každým takýmto zápasom sa cítim lepšie a lepšie a verím tomu, že zajtra si zahrám takisto veľmi dobrý zápas. To už je jedno z mojich dvoch kočiek, takže uvidíme. Pýtaš sa, ako si ide?